Už ste sa niekedy zamysleli, ako jedno nesprávne rozhodnutie dokáže zvrátiť celý osud? Príbeh, ktorý vám poviem, sa začína zdanlivo obyčajnou mladíckou láskou. No rozvinie sa tak prudko a dramaticky, že sa od neho nebudete vedieť odtrhnúť. Dnes si vypočujete príbeh o zrade, strate a neočakávanom stretnutí po rokoch, ktoré zmení všetko. Zuzana a Adam sa spoznali už ako tínedžeri. Ona bola živá, snivá, milovala pozornosť a krásne gestá. On, tichý chlapec z robotníckej rodiny, bez bohatstva či vplyvných známostí, no pre ňu ochotný urobiť čokoľvek. Každý jej rozmar bol pre neho výzvou, ktorú sa ponáhľal splniť. Kvety z najbližšieho poľa, sladkosti kúpené za posledné peniaze, prechádzky do svitania, to všetko bol jeho spôsob, ako povedať: som tu pre teba. Adam veril, že ich city sú skutočné, že pred nimi je spoločná budúcnosť. Plánoval, ako dokončí štúdium a nájde si prácu, aby sa o Zuzanu postaral. Ona však jeho starostlivosť prijímala s úsmevom, no v hĺbke duše sa videla v inom živote, jasnejšom, bohatšom, plnom lesku. A práve tento rozdiel v snoch sa stal prvou trhlinou v ich osude. Príkladom sú jeho nekonečné cesty do susedného mesta, kam Zuzana odišla študovať. Každú sobotu si sadol do stopu, prišiel k nej, aby spolu strávili pár hodín a k noci sa vracal domov. Unavený, no šťastný. Myslel si, že všetko robí správne, že krok za krokom sa približuje k ich spoločnému snu. Nevedel však to hlavné. Zuzana už hľadala celkom iný svet. Objavenie sa Mareka zmenilo všetko. Bol úplným opakom Adama. Sebavedomý, drzý, s hlasným smiechom a drahým autom. Zuzana akoby oslepla jeho leskom. Ťahalo ju to k inému životu, kde netreba počítať peniaze a čakať na stop, kde sa všetko zdalo ľahké a bezstarostné. Marek v nej videl výzvu. Páčilo sa mu, že Zuzana sa mu nevrhala okolo krku ako iné dievčatá. Úporne si dobíjal jej pozornosť, zasypával ju komplimentmi, pozýval na večierky, najprv ho odmietala, červenala sa, snažila sa držať si odstup. No čím viac sa bránila, tým nastojčivejšie ju obklopoval svojou pozornosťou. Nakoniec sa Zuzana vzdala. Prvýkrát pocítila, čo to znamená byť po boku človeka, ktorý je zvyknutý víťaziť a vládnuť. A práve v tento moment neviditeľná priepas medzi ňou a Adamom začala rapídne narastať. Príkladom sa stala práve tá sobota. Zatiaľ, čo verný a oddaný Adam ju čakal pred domom s kyticou polných margarét a košíkom jahôd, Zuzana sa v tom čase smiala za stolom u Mareka. Noc, ktorú s ním strávila, sa stala jej bodom, z ktorého niet návratu. Adam si stále myslel, že patrí len jemu. Keď Zuzana pochopila, že čaká dieťa, jej svet sa obrátil na ruby. Pre ňu to bolo prekvapenie, pre Mareka problém. Nebol pripravený stať sa otcom, ale ešte menej bol ochotný pokaziť povesť svojej rodiny. Jeho otec zastával vysoký post a škandál by ho mohol stáť príliš draho. Marek preto navrhol jediné riešenie – svadbu. Zuzana snívala, že to spolu zvládnu, že sa všetko zmení k lepšiemu. No už po niekoľkých týždňoch manželstva bolo jasné. Marek sa neoženil z lásky. Správal sa k nej chladne, vyhýbal sa rozhovorom, mizol v nociach. Jeho život zostal rovnaký. Hlučné spoločnosti, večierky, iné ženy. Keď sa Zuzana snažila s ním hovoriť, len mávol rukou. Urobil som pre teba všetko, čo som mohol. Oženil som sa, aby si sa nehanbila. Teraz si poraď sama. Tieto slová ju rezali do srdca. Čoraz viac sa cítila opustená a osamelá. A najbolestnejším úderom bola scéna, na ktorú nikdy nezabudne. Zuzana sa vrátila domov skôr ako zvyčajne a pristihla Mareka v ich vlastnej posteli s inou ženou. Jej krik, zúfalstvo a náhla bolesť v bruchu sa stali začiatkom dlhých mesiacov utrpenia. A vtedy prvýkrát skutočne ľutovala svoje rozhodnutie. Deň svadby mal byť jej sviatkom, no pre Adama sa stal rozlúčkou. Prišiel ticho, v tieni hostí, zhrbený, akoby zostarol. Zuzana si ho hneď všimla. Srdce sa jej stiahlo, dých sa jej
Zatajil. Prečo je tu? Aby ju trápil pohľadom? Aby jej pripomenul, koho zradila. Adam k nej však neprišiel. Namiesto toho zamieril k hudobníkom, krátko im niečo povedal a vzal do rúk mikrofón. V sále naraz stíchli hlasy a zrazu sa ozval jeho hlas. Hlboký, čistý, taký, aký ho nikdy nepoznala. Nespieval pieseň, otváral svoju dušu. Každý verš znel ako priznanie, ako výkrik bolesti a lásky zároveň. V tej chvíli sa hostia prestali smiať, dokonca aj Marek zmlkol. Všetci počúvali, očarení jednoduchým chlapcom, ktorého nikto nebral vážne. Zuzana sa na neho pozerala a chápala. To nie je len hudba. To je jeho posledný rozhovor s ňou. A práve vtedy ju preniklo uvedomenie. Stratila jediného, kto ju naozaj miloval. Keď pieseň skončila, Adam položil mikrofón a odišiel, nečakajúc na potlesk. Povedal všetko, čo chcel. A ona zostala s novým manželom a prázdnotou v srdci, ktorú už nič nemohlo zaplniť. Po svadbe sa život Zuzany zmenil na sériu skúšok. Tehotenstvo prebiehalo ťažko a Marek jej nielenže nepomáhal, ale čoraz častejšie mizol z domu. Rozčuľovali ho jej sťažnosti, jej slzy, jej pokusy akokoľvek si získať jeho pozornosť. Hovoril chladne, ako by bol cudzí. Urobil som všetko, čo som musel. Ďalej si ži, ako vieš. Každý jeho odchod zanechával v Zuzaninej duši prázdnotu. Jedného dňa sa však vrátila domov skôr a uvidela to, čo ju definitívne zničilo. V ich byte vládol neporiadok. Na zemi sa vájali mužské a ženské veci a v jej posteli Marek objímal inú ženu. Táto scéna sa jej navždy vrila do pamäti. Z šoku Zuzana zakričala a pocítila ostrú bolesť v bruchu. Spadla na zem, zatiaľ čo tí dvaja v panike pobiehali po izbe. Odviezli ju do nemocnice, kde strávila dlhé dni otočená k stene, nechcejúc nikoho vidieť. Marek prišiel len raz. Nie s kvetmi, nie s ospravedlnením. V rukách mal papiere o rozvode. Podpíš to. Tak to bude jednoduchšie pre nás oboch, povedal sucho. Zuzana podpísala a vrátila sa do rodného mesta. Čakali ju len spomienky, pocit viny a túžba nájsť Adama, aby ho aspoň raz poprosila o odpustenie. Ale práve tam ju čakala hrozná správa. Po návrate do svojho mestečka žila Zuzana nádejou, že stretne Adama. Snívala o tom, že sa ospravedlní, vysvetlí, že už bola potrestaná osudom a je pripravená prosiť o odpustenie. Realita sa však ukázala byť krutá. Keď prišla k jeho domu, dvere otvorila Adamova matka. V jej očiach bolo toľko bolesti a nenávisti, že Zuzana sotva vydržala ten pohľad. Žena ostro povedala: si za všetko vinná. Keby nebolo teba, môj syn by žil. Tieto slová ju prenikli silnejšie ako nôž. Zuzana vybehla na ulicu, nevedela, kam sa podieť. Tam ju zastavila susedka. Keď počula otázku o Adamovi, žena pokrútila hlavou a povedala hrozné: už tu nie je. Zomrel. Zrazilo ho auto v deň tvojej svadby. Zuzana nevydržala úder. Svet sa jej zrútil, nohy sa jej podlomili a stratila vedomie. V jej pamäti navždy zostala myšlienka. Práve v ten deň, keď povedala áno inému, Adam odišiel navždy. Roky plynuli. Dokončila inštitút, stala sa učiteľkou. Pracovala s deťmi s teplom a starostlivosťou, ktorých tak veľmi chýbalo v jej vlastnom živote. Pre dospelých však bola uzavretá, odmietala akýchkoľvek mužov a priateľstvá. Kolegovia ju za chrbtom volali mníška. Len s deťmi ožívala. Najmä keď do jej triedy prišiel chlapec Peter. Tichý, chudý, zjavne z chudobnej rodiny. A práve on sa stal kľúčom k novej kapitole jej osudu. Peter sa hneď odlišoval od ostatných žiakov. Nízky, chudý, v opotrebovanom oblečení, zdal sa byť pre rovesníkov neviditeľný. Ale práve to dojalo Zuzanine srdce. Vzala si ho pod svoje neoficiálne krídla. Pomáhala mu s úlohami, chránila ho pred posmechom, snažila sa mu dať pocit tepla, ktorý, ako cítila, chlapcovi doma chýbal. Z jeho osobného spisu sa dozvedela: matku nemá, žije s otcom,
Vždy čistý, upravený, no chudoba presvítala v každom detaile. Staré topánky, prešitá košeľa, drobné na školský koláčik. Zuzana sa čoraz častejšie prichytávala pri myšlienke. Chcela by vidieť tohto otca, pochopiť, ako Peter žije a či mu môže nejako pomôcť. Na školské stretnutia otec nikdy neprišiel. Na otázky chlapec odpovedal vyhýbavo. Je chorý. To len zvyšovalo jej úzkosť. Jedného dňa, v piatok po vyučovaní, sa rozhodla ísť s Petrom k nemu domov. Cesta viedla k starému internátu nedaleko nemocnice. Chlapec jej povedal, že jeho ocko tam často chodí na injekcie. Keď vošli do bytu, Zuzana počula vrzganie kolies a uvidela muža na invalidnom vozíku. Zdvihla pohľad a svet sa zastavil. Pred ňou bol Adam, ten istý, ktorého považovala za mŕtvého. Zuzanine srdce nevydržalo. Spadla na kolená, pritisla sa k jeho nohám a rozplakala sa, opakujúc: Si živý, živý. A Peter, nič nechápajúc, pozeral raz na ňu, raz na otca a len mlčal. Večer strávili v kuchyni dlhým rozhovorom. Adam porozprával všetko, čo sa stalo po nehode. Auto ho skutočne zrazilo v ten deň, ale prežil. Niekoľko mesiacov v kóme, mučivá liečba, nekonečné operácie. Osoba za volantom bola bohatá a zaplatila jeho rekonvalescenciu, inak by nemal šancu. Zdravie sa však nepodarilo úplne vrátiť. Zostal pripútaný na invalidný vozík. Ukázalo sa, že Peter sa narodil takmer náhodou. Mladá zdravotná sestra, ktorá si myslela, že Adam je bohatý, sa o neho starala, kým sa zotavoval. Keď otehotnela, zistilo sa, že nemá ani peniaze, ani majetok. Žena nechcela dieťa vychovávať a odišla, pričom nechala dieťa otcovi. Odvtedy Adam sám vychovával syna. Presťahoval sa do lacného bývania vedľa nemocnice a žil len pre Petra. Zuzana ho počúvala, zvierajúc ruky, neschopná zadržať slzy. Priznala sa, že ho všetky tie roky považovala za mŕtvého. Povedali jej to jeho príbuzní. Vylievali si na tebe zlosť za moju tragédiu, povedal Adam pokojne. Nehnevaj sa na nich. Vzala jeho ruku a zašepkala: Som vinná, ale ak dovolíš, všetko napravím. Budem po tvojom boku. V jej hlase bolo toľko bolesti a odhodlania, že Adam len prikývol a pritisol si jej dlaň k perám. Od toho večera sa začala nová história. Zuzana akoby ožila. Smiala sa, robila si plány, opäť snívala. Bojovala za Adamovú liečbu, jazdila k lekárom, otvorila mu účet. A o niekoľko rokov už kráčali bok po boku. On, mierne krývajúci, Peter, veselý tínedžer, a Zuzana s kočíkom, v ktorom spala ich malá dcérka. Najneočakávanejší obrad. Adam bol po celý čas nažive. Osud ich kruto rozdelil, ale dal im druhú šancu. Zuzana preberá starostlivosť o neho a o Petra. Spolu sa opäť učia byť rodinou. O 3 roky už kráčajú bok po boku. Adam, trochu krývajúci, drží syna za ruku. Vedľa neho Zuzana a vpredu kočík s ich dcérkou. Toto nie je rozprávka. Je to príbeh o tom, že aj v tých najtemnejších okolnostiach existuje šanca na svetlo. Hlavné je nepremeškať ju. Ak sa vám príbeh páčil, prosím dajte nám like, prihláste sa na odber kanála a zanechajte svoj komentár. Pre nás je to veľmi dôležité. A čo si myslíte vy? Dá sa odpustiť zrada a začať všetko odznova?